Out. Dress them out. And start up the castle. It's huge. Can't get it all in one slide. You realize you're gonna watch this, don't you? Yeah. Someday. You're gonna have to listen to yourself. You're gonna So that's call funny. I'm a stone. Call I'm a stone. We turn to the owner of this. Check his complexion out. Yeah, get off me. It's oily grease Slovak complexion. Okay, I don't want to have bad footage here because I hate bad home footage. So we're gonna go to a pause. Let's have a good view of this place. That's where we were before. Tourists. We're nothing but tourists. How do you get up on this wall? Yeah, that's a... You told me the way. That was Elder Walton. He's dumb. Yeah. Ešte veci, aby ste aj dobre chápali. Toto, čo som povedala, ste všetko rozumeli? Dobre. Trochu. Tak, Som mladší. nachádzate v centre Slovenska, môžeme povedať, že skoro v srdci Slovenska. A náš zámok, to musím povedať veľmi pyšne, že je najnavštevovanejší a najznámejší na celom Slovensku. Je jeden z neogotické. Mnoho zámkov, mnoho kaštielov, mnoho hradov sa prerábalo na spôsob neogotický. A tu vidíte maketu, nebýva tu normálne, a teraz ju tu máme. A vidíte ten obrovský rozdiel, tie veže, potom tie členité prvky, typické pre európsku kúrili iba v tých miestach, v tých miestnostiach, kde bol pán, kde bol sir or lady. Takže kúrili iba napríklad v byte grofovom a vo veži a na nadvoriach bola zima. Keď tu mal grof vzácne rastliny, vzácne kvety, tak tie sa november, december, január, február, marec ukladali do zimnej záhrady. Starožitné, to je antika. V roku 1902 okno bolo trochu zničené, ale videl, že je z obdobia renesancie. 1548-1575 renesančné okno, preto ho kúpil a dal ho reštaurovať do tejto miestnosti. Čo sa týka nábytku, je tu taký šalach. Tento stôl je barokový, čisté barokové, čisté. Ale stoličky to sú pseudobarokové a na tejto časti nábytok napríklad, ale my nazývame túto miestnosť orientálny salón alebo oriental lounge, niečo také, pretože vo Viedni si roku 1900 kúpil na dražbe toto obloženie stien. Rozumiete, čo je obloženie? To je drevo, obloženie. Jednak to je na ozdob a proti zime, kde bola zima. Toto obloženie stien má 300 rokov. Je to práca tureckých majstrov, tureckých rozmerov. A je vyrezávané. Jediný predmet, ktorý nie je orientálny, je toto zrkadlo. A v zámku žije taká legenda. Počúvajte to. We smile in this mirror. Tomorrow will be more beautiful. This is the ceiling. Gold. Zlatý strop ako Benária. They're cleaning the place. It's Monday. Venecia. They usually don't have tourists Venecia on je takýto jeden Monday, strop a hence dva také stropy sú na svete. the vacuum. Medieval vacuum. Uvidíme. No, teraz sme na štvrtom nádvorí. Keď grof Palfy prestavoval tento zámok, tak má tri zdroje inšpirácie. Francúzske zámky na Loire, potom benátske zámky renesančné. Good old Elder Tucker. A keď hovoríme francúzske zámky na Loire, tu vidíte tri hlavné znaky. Tri hlavné architekty. They're going up some tower thing. I don't know if it's very cool. It's a fireplace. Ju alebo musíme mať otvorené. Aj chcem.
No, táto miestnosť sa nazýva Great Hall. Von, exteriér, povedala som, že vyzerá ako francúzske zámky. Interiér, Grof Palffy čerpal inšpiráciu v tyrolských zámkoch. Viete, čo je Tyrolsko? To je južné Rakúsko a severné Taliansko. Chápete? Južné, South, Austria a North, takže to je Tyrolsko a on poznal aj tyrolské zámky a hlavne tyrolskí majstri vyrezávali nábytok. A voláme to preto veľká sála v období gotiky, toto je urobené nás akože gotické. V gotike sa nikdy neoddelovala spálňa od obývačky, ale to bola jeden celok. Chápete? Tu vidíte spálňu a obývačku. I get the picture of the table. Everyone's quiet. It's cool. Hľadať za nejakú ženu. V zámku sa hovorí istá legenda. Grof Palffy žil možno polovicu svojho života vo Francúzsku. Našiel tam model svojho života, našiel tam pre svoj životný štýl, našiel tam veľa vzácnych predmetov, obrazov, slov, ktoré si kúpil. A legenda hovorí, že tam našiel aj svoju veľkú lásku. Našiel tam jednu krásnu francúzsku šlachtičnú, ktorú poprosil o ruku, požiadal ruku, rozumiete? To je hrozné, keby ste to je pán služby, to bolo najlepšie. Tak, toto je naša, this is a future of God. English speaking. No a dneska je tu prvú hodinu. No, ale legenda teda hovorí, že Grof Palffy požiadal o ruku, ale rodičia povedali, oh, sorry. Right, here we are in the man's room. No, toto je, ako sa to Night. Rytierská sieť. Nie, pretože by Palffy už nerobil rytierské turnaje, ale pretože mal veľké zbierky, veľkú kolekciu zbraní. Predstavte si, že len kušiek mal 700 kusov. Viete, čo je 700? 700 kusov kušiek. Čo tu teraz vidíte? Tie zbrane, ktoré sú na tejto strane, sú najstaršie z jeho zbierok. To sú píky, kopie a partizán. Toto je partizán. To je, viete, čo je kosa? Keď rolník potreboval sa vyzbrojiť a nemal zbraň, tak z kosy urobil zbraň. Čiže píky, kopie a partizán. Toto sú halapásne. Starobilá stredoveká zbraň, halapártne. Potom máme tu aj zvyšky brnení. To je, ako sa povie brnenie? Po francúzsky je... takže asi tak zhruba sa to nejde. V tejto časti, toto sú štíty na rameno. Potom hore máte Pappenheimové prílice, kasky. Ale hovorí sa tomu aj radšej chvost. Rozumiete? Pretože tak ako deti dnes nosia šrotačky, aby nemohol proti šív. Alebo preteť šív. Potom tam ešte máme 3 kierisy, to je chraničná hruď. Chraničná hruď. Potom, toto je, vyzerá to plot, a sú to veľmi starobilé zbrane zo 16. storočia. Nie, puška. Pretože tieto skústa... All these cool zoom ins. See how big his sword really is. Pretty big sword for a little guy like Elder Christensen. You go over here. Another very large sword. Guns scattered. Teraz pôjdeme hore. Alright, here we are on the top of one of the towers in this castle. As you go down, you can see the windows around here and various missionaries taking pictures through the windows. And then it goes down also. And I do not know what this room is. Pretty self-explanatory here. You can see the sheer height of this castle. It's pretty large.
That's where we just were. Up there. We just came out of that stair. Wanna know why they're so short? It's for horses. Really? Really? Horses could walk up those stairs. But they're so slippery. Horses just like goat. Oh, thank you. Can I make out with you, please? Thank you. Please. What else?